Už si to dělal někdy? Ne. Poprvé. Všechno je někdy poprvé. Jo. A co říkáš na tuhle zkušenost? Zajímavý. Může být. Jo. Is your first experience with this work? Yes. Where are you from? Cyprus. Sme v základnej škole s materskou školou, ktorú oslovilo ministerstvo s ponukou reprezentovať naše školstvo počas expozície Slovenskej republiky na svetovej výstave Expo 2025 v Osake. Školu sme navštívili počas jednej z jej viacerých medzinárodných aktivít. Deti sú zo základných škôl Hradec Králové a základná škola v Nikozii. Sú to deti, ktoré sme umiestnili do rodín, čiže veľmi ďakujem našim rodičom, ktorí privítali deti vo svojej rodine a venujú sa im celý týždeň. V tejto škole sa opakovane darí prezentovať čaro rodného kraja prostredníctvom vecí, ktoré nám už možno tak trocha zovšedneli. Príkladom môže byť aj návšteva Apidomčeka, kde sa naše cyperské a české deti dozvedeli veľa zaujímavostí o fascinujúcom živote včiel. Bol to jeden z bodov naozaj bohatého programu. V rámci nášho programu sme navštívili Opálové bane na Dubníku, stihli sme erupciu gejzíru v Herľanoch, ukázali sme im krásne centrum Košíc spolu s prehliadkou katedrály svätej Alžbety. No a včera navštívili minifarmu Minizoo Kokočinu a Thermalpark Šírava spolu s prechádzkou po brehu našej krásnej Zemplínskej Šíravy. Aktuálny projekt medzinárodnej spolupráce realizovali v rámci programu Erasmus+. Jeho súčasťou bola aj výsadba stromčekov v areáli školy, ktorý je vlastne akýmsi školským lesoparkom. Keď sa sem po rokoch terajší žiaci vrátia, budú sa môcť pochváliť, že sa osobne pričinili o výsadbu tzv. Keltského stromového kalendára. Ide o aktivitu v rámci projektu Univerzálny darca, ktorý podporila nadácia VSE. First time in Slovakia? Yes. Your opinion? It's very nice here, but it's a little bit cold. Myslím, že som to už robil. Akože mamka urobila nejaké veci a ja som to doplňal, dával som hlinu a tak nosil som aj veci, čiže... To znamená, že doma to môžeš predostrieť túto novú skúsenosť a nejaký strom vysadiť aj u vás v záhrade. Áno. Pán školník usilovne pracuje. Ukazuje, ako sa to má robiť. My sme nachystali, len nepočítali, aké veľké stromky tu niekde pôjdu, takže... Treba zväčšiť. Treba zväčšiť, jasné. Ja som najstaršia z mojej rodiny, čo tu chodí na školu a veľmi mám túto školu rada. Prečo? Je taká zaujímavá tým, že nám dáva vlastne veľa možností vycestovať z krajín alebo na nejaké rôzne exkurzie po Slovensku. Voda nad zlato, hrou k poznávaniu a chuť regiónov. Tieto témy sú námetom na prezentáciu školy v ďalekom Japonsku. Vychádzajú z dlhodobého a úspešného konceptu, vďaka ktorému táto škola nemá núdzu o partnerov v zahraničí. Deje sa to prostredníctvom viacerých projektov, ktorých završením sú výmenné pobyty žiakov a pedagógov. Program byl taky pro nás vymyšlený jak na míru, takže k spojení bylo úplně dokonalé. Ten program, který jsme měli, si myslím, že až budu kolegům v práci vyprávět, tak nám budou závidět. To obraz jsem vytvořil já, Jan Juračka, s mou kolegyní Karlou Kozákovou. To jsme s kolegyní vyráběli dnes dopoledne. Co to je? Je to obraz dělaný jednou malířskou technikou, o které nám povídala tady naše slovenská kolegyně a my jsme si to mohli k vyzkoušet. Slávnostné završenie projektu spolupráce školy v Rakovci nad Ondavou so školami v Hradci Králové a Nikozii bolo v miestnom parku s jedným z najstarších stromov na Slovensku. Je známy ako Svätý dub a jeho vek odhadujú na vyše 500 ročia. A ako má výšku tento strom, keď sa pozriete? 50 bol typ. 25 a správna odpoveď je? 25 metrov. 25 metrov. Otázka ďalšia.
koľko detí budeme potrebovať, aby keď sa takto chytia, tak ho obkolesili. How many children do we need? 20. 10. Tak zoberte 10 a skúste. Let's try that. They like these activities, they cooperate, they try to help each other, and they try to, even though they don't know the language, they find ways to communicate. Yeah. Good. Very good, yes, very important. Takový diplom ještě nemáte. Nemám určitě. A mám z něho radost. Děkuji.